Scenár je neuveriteľný. Najprv som nevedela, čo si mám o ňom myslieť. Páči sa mi, že tam je veľa tajomstva. Páči sa mi, že nie som si istá, či hlavná postava spisovateľa je taký skvelý chlapík a výborný spisovateľ, alebo je tam s prepáčením malý hajzlík. Trošku už hovorím aj za svoju postavu, lebo hrám bývalú manželku, jeho bývalú manželku. Scenár je taký zvláštny, uletený a to sa mi na ňom páči. Dobrá, veľmi dobrá. Veľmi problémová. Ja by som ju charakterizovala ako bordelárskú intelektuálku alebo intelektuálnu bordelárku. Nemôže odpustiť svojmu mužovi, aj keď sa tvári, že je nad vecou. No, ja si pamätám ešte jeho ocka a spolu sme aj filmovali. A to bol senzačný aj dobrý herec, aj dobrý človek. No a Martin sa začína na ňo veľmi podobať. A má fúzi ako vicišpán. To, že všetci sa snažíme a robíme všetko, čo sa dá a aj za cenu prebdených nocí a všetci smerujeme k spoločnému cieľu, že tá mravčia práca nás všetkých zložiek a všetky profesie si vážim, čo sú pri firme. Samozrejme, ukáže sa, kto je filmár a kto je len pracujúci pri filme, lebo tí, ktorí naozaj túto prácu milujú, a hovorím o všetkých zložkách, či umeleckých, či technických, tak potom to na tej práci vidieť, že sú skvelí. Aj keď by mali sťažené podmienky. No. A počula som už aj o takých, našťastie. Mala som šťastie na výborné štáby zatiaľ, ale počula som už aj také smutné prípady, že režisérovi a celému tvorivému týmu niektorí kazí svetí, kazili prácu a tých treba potom poslať preč. Nepovedala by som, že neznášam, ale je pre mňa dosť ťažké ako pre pôvodne divadelnú herečku, ktorú sa stále cítim, tak robí, nemám rada, keď ak je to naozaj nejaký veľmi ťažký a dramatický príbeh a scenár, aby som musela robiť najprv koniec filmu a potom začiatok. Ale pri filme sa to stáva. Ale milujem, keď ideme chronologicky. Najčastejšie, to bolo v mladosti, už trošku som sa poučila, ale v mladosti mi hovorili, aby som negúľala očami. A z posledného obdobia jeden nemenovaný režisér mi hovoril, nebuď taká dramatická. To tiež nemám rada, ale zase je to užitočné, bo potom sa človek tak upokojí. Nuž, čo by som povedala? Tvárila by som sa, že má úplne normálne uši, aby nebol smutný.